No čaute, čaute, tak vás dneska všetkých vítam zase pri druhej časti z hry Wild West Dynasty. Opakujem, je to predbežný prístup, takže je tu ešte dosť chyb v tejto hre. Ale uvidíme, kde nás zavedie dnešná časť. Dúfam, že to bude o niečo lepšie už. Troška som si musel znižiť hlasitosť v sluchatkách, lebo to dosť hučalo. Okej. Pozerám, že po načítaní hry sa ten divočak vytratil. Dobre, mám ísť zase za Rogerom sa porozprávať. Ale neviem, ktorým smerom to bolo. Asi sme tuto išli niekde zo spodu. Áno, okolo týchto kočov. Ale tuto si to pozriem mapu. Neviem ani kde som. Aha, tu som. Rogerov dom. Dobre, takže teraz doprava. Tu si dám bod. Aha, na mape hore na kompase tiež ukazuje ten môj bod. Dobre, super. Takže tady toto bude. No, toto by to malo byť niekde. Takže asi hen tam hore. No, poď. A dá sa prezrieť, je to paráda. Divné, že neukazuje ten červený bod. Až pozrieme, welcome to Red Rock. Talk to Roger. Máme to aktívne. Aj, už sa aj zatmelo. Takže Roger ma posiela sa vyspať. Keďže môj dom je v zlom stave, tak hovorí, že sa môžeme, že môžeme prespať aj u ňoho. Dobre. Kladivko som nechcel. Zase Roger otravuje. A mám ísť na nejaký Jacko Ranch, ktorým je to smerom 450 metrov East, South, East. No dobre, tak sa tam vyberem. Koho, že to tu máme po ceste? Aha, potrebuje koleso, má zničený. Musím mu to opraviť. Dá sa to nejako... Aha, dalo. Dobre, skúsim sa s ním porozprávať, ak je to možné. Radšej si dám nôž do ruky. Ale nič. Zatiaľ je ako keby neaktívne to NPCčko. Stlačam mečko a nereaguje. Dobre, idem ďalej. Aha, hen tam v diaľke sú vlci. Nerad by som sa s nimi stretol. Keďže nemám ešte žiadnu strelnú zbraň. Asi to nie je dobrý nápad, skúsim to takto obísť. A nie, to je divočák, to sú dva divočáci. Dúfam, že ty nezautočia na mňa. Toto je nejaká rozbitá osadlosť. Niečo tu hádam nájdem. Aha, krompač. Dobre. Kaž nie som preťažený. 66,5 kg z 85. Ešte tam mám rezervu nejakých 8 kg. Dobre. Čo tu je?
Aha, nejaká misa zlata. 8 dolárov to stojí, berem. Healing potion berem, aj lano. Krompač už mám, to nepotrebujem. Nejakú zbraň by to chcelo. Pištolku alebo... alebo pušku. Tam sa asi nedostanem. Dobre, divočáci prešli, môžem ísť ďalej. Vyzerá, že toto je už ten Jackov ranč. Hope, nádej. Dobre. Nejaké mestečko. Mestečko nové. Čo tu máme? Oho. To je čo? To vyzerá perfektne. A vyzerá, že tento tu na zemi je Jack. Dobre, takže Jacka prepadli. Nejakí šerifovi ľudia. Sami zdá to boli. A teraz chcel liečivé rastliny a momentálne chce, aby som ho odvliekol do jeho domu. Teda odniesol, tak. No pomeček, čo je ešte? Je až donútra? Kde ťa mám dať? Samého ťa to tu položilo. Aha, dobre. OK, teraz mám ísť naspäť do toho taxation. Kdeže to je? Zas mi to neukazuje žiadny smer hore na kompase. Idem pozrieť ešte to mestečko, čo tu je. Vyzerá perfektne. Čo to tam je, nejaký obchod so zbraňami? Variety of goods, to sú asi nejaké potraviny. Zrejme nejaké... to neviem čo je. Salón, jasné, krčmička nemôže chýbať. Na divokom západe. Kováč, šerif. Tu je general store, to sú tiež nejaké potraviny. Banka, doktor. OK. Vyzerá to tu dobre. Len by ma teraz zaujímalo, kde je to mestečko. Aha, takže ja som tuto, toto bude zrejme ten Hope. A do taxation, ten je až tu. Tak asi bude musieť tadyto prejsť. Tak si to tu označím, budem si to postupne označovať. A vydám sa tam. No ľudia, neuveríte, čo sa mi stalo. Chcel som sa dostať naspäť do toho taxationu cez taký priesmyk, lenže tamto bolo zablokované. Tak som musel ísť kompletne naspäť celou cestou, ako sme ten výťah stávali. A išiel som sa sem ešte poobzerať do tej začiatočnej jaskyne, kde je to tá matka zomrela. A tuto som našiel jedny dvere, tak som ich rozbil sekerou a hádajte, čo som tam našiel. Neuveríte. Prvá pištolka a mali sme ju rovno pod nosom v tej jaskyni. Na parádu. OK, strieľať hádam ešte viem.
pozriem, kde ho mám. Gold. Takže ten si dám asi. Nedá sa dať na jednotku? Asi musím od znovu všetko poposúvať. Kladivo 4, sekera 3, nôž 2. Skúsim teraz ten kolt. Nejde? Na sedmičku až. Tak až na sedmičku mi to dalo. Že nemám žiadne náboje. No tak nič. Pokračujem s nožom. Dobre, idem ešte do toho taxationu. Uvidím, čo tam. Aha, už sa blížim k preťaženiu. Už len pol kila a nebude sa mi dať asi utekať. Dobre, tak vidíme sa v taxatione. Tak sa blížim do taxationu. A som zvedavý, čo tu na mňa vymyslia. Hudba zahrala. A čo tu mám robiť? Stále mi neodkliklo tú úlohu, že som splnil. Skúsim ísť túto ďalej ešte, popozerať. Aha, tu som v nejakej kráľovskej ohrade. Čo tu mám robiť? Nedá sa ani s nikým rozprávať. Get out, stranger. Vypadne cudzinec. No ale čo tu mám robiť? Pozriem misiu. Nič tu nemám. Jack of all names. No, netuším, čo tu mám robiť. Pod do taxationu. Ale čo tu? Idem skúsiť nejakú vedľajšiu misiu prijať. Čo mi to povie? Takže nám dalo nový quest. Pozriem ho. Čo to je? Stratený poklad. Porozprávať sa s Lizzy. Však som sa s ňou teraz rozprával. Nejaké to je ešte zabugované. Skúsim sa ešte s niekým iným porozprávať, čo dáva misie. To je nejaký týpek v krčme, sedí. Doktor Warp.
Takže type chce, aby som mu pomohol nazbierať nejaké kamene. Ale... Rock samples, vzorky kameňov. Red Rock West. By som mal byť v Red Rock Veste, ale nejde mi tu nič pobrať. Pozriem, koľko mám u seba kameňov. 53 kameňov. 9 redstoneov. To by mu mohlo aj stačiť. Skúsim, či sa mu to nedá nejako odozdať. Nedá sa s ním rozprávať zatiaľ nejako. Skúsim ešte niečo pohľadať. Divné, že nechce tieto brať. To vyzerá, že to... Čiže by to malo ísť zobrať. Či sa to nejako... Buglo. Ako som zobral tie sidequesty. No asi to chce ešte čas. Aby trocha... Toto sa mi tu neľúbi. Vyzerá, že to je ten šerif, ktorý prepadol to mestečko, či... Asi aj nie, radšej tam nejdem. Nemám ešte zbranie. Teda zbraň mám, ale náboje nie je do nej. Vyzerá, že to chce ešte troška čas, aby doladili tú hru viac. Veľa ľudí sa sťažovalo na ňu, aj to refundli, ale nečudujem sa. Lebo v hroznom stave to je, stále. Skúsim zobrať túto ešte ďalší quest, či sa to nejako nezlepší. A tradovať sa dá, ukáž, pozrieme. Dakota West, čo tam má také? Lúk, šípy. Potreboval by som náboje. Nemá viac toho. Potreboval by som náboje. Hapuzdro. Čo by som mu také predal? A zlatú panvicu, to by som mohol. Healing potion si nechám. Lead, to neviem čo je lead. Ale mám 3. No ich predám. Kde mi ukazuje peniazy? A 61 dolárov mám, dobre. Či sa ešte oplatí také predať? Asi aj tieto kožušiny zatiaľ. Zbytočné sú mi, keď ešte nemôžem nič vyrábať. Tieto dve mesa mu predám. Dobre, púzdra na zbranie mám dve, takže jednou môžem kľudne predať. Kde som to videl? Tu je 10 dolárov. 73 dolárov mám. Čo mu ešte môžem? Sice to som mu nemusel predávať, to vyzerá, že už bolo upečené meso, nevadí. Skúsim sa s ním porozprávať, čo mi povie.
Takže chce, aby som pre ňoho ulovil nejakú srnu. Tiež mi to dal. Aha, tu mám lúk. A náboje, či šipy. Nevidím ich. Že sú tie šípy. Aha, tu je 15 šípov. Až... Dobre, idem skúsiť uloviť nejakú srnu. Nájdi si, čo si mám nájsť, nejaké miestečko na lovenie zvery. A mi to ukazuje na mape. Najlepšie na tom je, keď sa takto otáčam, tak mi myška prechádza na druhý monitor. Že by toto bolo to miestečko na ulovenie zvery? Uvidím, skúsim ísť týmto smerom. Aha, áno, tam mi to ukazuje na kompase. Idem tam pozrieť. Pozerám, či tu náhodou... Dalo mi, že som nejakú areu odhalil na zbieranie surovín alebo niečo takého, ale ako či sa náhodou kamene tu nedajú zobrať pre toho doktora. Oho. Sice že by šiel mimo, ale padol. Dobre, super. Dá sa ten šip nejako zobrať? Asi nie. Vyzerá, že už sa blížim k tomu miestečku. Škoda, že mi túto zver nezapočítalo do tej misie. Aha, takže dalo mi, započítalo úlov srnu, alebo deer je jeleň, neviem teraz. A mám ísť naspäť sa porozprávať s tým obchodníkom, paráda. Mohol by mi nechať ten luk so šipmi. V hroznom stave je táto hra stále. Včera dali nejaký rýchly update, niečo tam fixli, ale budú musieť ešte veľa popracovať. Nejaký blueprint alebo recept na to, ako zastrojím
ako z ostrým pascu na zajace. Neviem, levely sa mi stále nepripočítavajú, žiadne XPčka a pritom ich dostávam, ale stále som level 0. Sa mi zdá, že som tu zazrel niekde, že experience mi pridalo, ale nič mi nepripočítalo. Dobre, skúsim si aktivovať teda. Skúsim si dať tento quest. A idem hen tam pozbierať tie kamene, ak sa to bude dať. Kde mi tu areu odomklo? Tu niekde v tomto lesíku. Možno sa budú dať pozbierať ďalšie kamene. Tak asi nie. Nevidím tu nič nové. Nejaké materiály nové, že by mi pridalo. On chce vzorky kameňov, ale však ja mám kameň u seba a... Ale čo chce, aké? Že by to bolo až tuto? Tu vyzerá, že je nejaká píla na drevo. Každý deň to omrknúť. No, mala by sa tu nachádzať, ale javne tu nič není. Alebo to ešte len bude pridané do hry? Ťažko povedať. Možno ten Red Rock je až tuto. Skúsim si to sem označiť. Kdeže mi to zase na kompase? Á, tam. No, vyzerá, že to bude ono, ten Red Rock, tak skúsim tam zajsť a pozrieť, či nejaké kamene sa tam budú dať nazbierať. Tak sa konečne blížim k tomu Red Rocku. Zvedavý, či to bude tuná. Red Rock Stone. Paráda. Dobre, takže bolo to ono, ale nerozumiem, prečo mi teraz zdalo, že sa mám vrátiť za doktorom Warpom a je tam 1/3. Čo to je? Skúsim ešte povedať, či tu nejaký Red Rock nenájdem. Vyzerá, že to už nič iné není. Obyčajný kameň. Ako to kvôli jednému kameňu ma sem poslali? To si robia srandu. Môžem ísť naspäť takú istú diaľku. Tak sa vidíme pri doktorkovi. Cestou naspäť som tu našiel nejaké indiánske typy zburané. Že by sme sa tu dočkali aj indiánov, to by bola paráda. Aha, lúk a 5 čípov. Dobre. Môžem predať. Nie je tu ešte niečo. Super. To bola paráda. No však síce je to divoký západ, takže dáva to logiku, že by tu mohli byť indiáni. To je len a len dobre. No dobre, idem za doktorkom. Tak som naspäť pri doktorkovi, idem skúsiť mu odovzdať ten quest. Uvidíme, čo povie. Takže chce ďalšiu vzorku kameňov niekde v Red Rock East. Kdeže mi to ukazuje? Aha, tým smerom South East. Tuto je to.
Dobre, idem mu to pohľadať, kým ešte niečo vidím. Dobre, tak doktorkovi nesiem konečne tretí druh kameňov. Je noc, minus 8 stupňov a zamrzá mi tu už polka obrazovky. Rád by som sa už išiel vyspať, som teda aj čo im povie doktorko na to. Mám sa s ním znovu porozprávať. Aha, dal mi ten pickex, recept na krompáč. Dobre, čo tu máme ešte za misiu? Žurnál. Je ten stratený poklad, to chce asi tú babiku nájsť, tá malá. Pozriem, či mi tu niekde neukazuje objectives, ale nie. Tetula tam dealuje nejaké potraviny. To by som rád dokončil. Ukazuje mi, že sa s ňou mám porozprávať, ale... Aha, či je to, to je tá istá, že to tu je tá iná. Však sa s ňou rozprávam a nejako mi to nechce splniť tú misiu. Tu keď sa s ňou rozprávam, tak ona mi hovorí, že stratila nejakú kamarátku. Že je to babika a ja mám iba možnosť odpovedať, že možno je to dobré, babiky sú len pre malé deti, alebo verím tomu, že ju nájdeš, buď opatrná. Aha, tuto sú ešte nejaké možnosti, vidíš, to som si nevšimol. Dobre, mám sa s touto Rebekou porozprávať. Mám popozerať nejaké nápovedy, kde by tá babika mohla byť. Zase s nejakou Amy sa porozprávať. Však tu žiadna babika není. Aha, hore je. Čo to tam je? Jak sa tam dostanem? Tuto asi vyskákať. Aha, tu je tá babika, paráda. Dobre, kaskadér. Dobre, berem si zlato. Questík máme dokončený. No tak to bude asi pre dnes všetko. Neviem, nejako... Stále neviem prísť na chuť tejto hre. Není poriadne porobená. Musia na nej ešte zapracovať. V nejakom hroznom stave je tá hra stále. Alebo uvidím, počkám možno na nejaký update a potom by sme sa pozreli, či sa niečo vylepšilo. No dobre. Tak sa s vami lúčim a vidíme sa, alebo lepšie povedané, počujeme sa v ďalšom videu. Čaute.